Priatelia, práve som dopozeral reláciu Moniky Todovej, ktorú by som nazval Posedenie pacientov za okrúhlym stolom, v ktorom pacient číslo 1 Matúš Kostolný povedal, že už sme podali odvolanie na súd, Už sme podali odvolanie na súd, budeme sa brániť proti rozhodnutiu súdkyni, ktorá nám zakázala používať nálepky ako neonacista, antisemita alebo extrémista. Antisemita, neonacista a extrémista. No a teraz si predstavte, že by sa odvolávací súd zlakol a denníku N by dal za pravdu, že tieto tri slová môžu používať. Keďže tieto tri slová sú finálnym verdiktom súdu, ako keď súd niekoho obviní z krádeže alebo vraždy, v ktorej slova ako vrah alebo zlodej nadobúdajú oprávnený charakter ich používať, tak v budúcnosti by súd už nemohol nikdy, ale naozaj nikdy rozhodovať v akýchkoľvek prípadoch žalob, napríklad na urážkach na cti, pretože ak by som niekoho verejne pourážal tými najdrsnejšími vulgarizmami, tak súd to bude musieť považovať za legitímne, pretože mi bude stačiť, ak im poviem, že je to môj hodnotiaci úsudok na osobu, ktorá sa tak verejne správa. My to hovoríme ako hodnotiaci úsudok toho, ako sa pán Bombic verejne správa. Čiže podľa tohoto filozofa z denníku N a ďalších jemu podobným pacientom by bolo úplne legitímne zaviesť vulgaritu ako pracovný nástroj novinárov na likvidáciu ľudí. Alebo v podstate by im nevadil ani slovník takého tyrana, ktorý svoju manželku bude pred verejnosťou urážať alebo častovať slovami, tými vulgárnymi slovami, pretože sa vyhovorí na hodnotiaci úsudok, ako to robí dnes denník N. Priatelia, ja im normálne musím zatlieskať, ako majú omantinované mozgy a ich logické zmýšľanie, pretože vďaka týmto vymletým mozgom budú v budúcnosti považovať za úplne normálne a legitímne dokopať ženu od manžela tyrana, ktorý si uplatní právo hodnotiaceho úsudku. Ľudia, ja normálne žasnem, akých máme primitívnych novinárov. Majte sa krásne. Čaute.